Čaute. Toto je Maťo. Môj kamoš a môj šéf. Je to človek, ktorý je workoholik. Je to človek, ktorý si nevie predstaviť život bez práce. Človek, ktorý založil stránku RoboSkills Academy, kde sa ľudia vedia naučiť o teambuildingu a o nejakých projektoch. A potom som tu ja, videoeditor, človek, ktorý je fakt že lenivý, ale zas motivovaný natoľko, že robí tieto videá. Ale nie na pravidelnej báze. Dobre, ale to ma teraz netankuje. Chcem len tým všetkým povedať, že keď to bol naposledy u mňa Maťo, tak sme rozmýšľali nad tým, ako eračko ukázať viacerým ľuďom. Mali sme nejaké nápady, ale vždycky ten nápad bol už obohratý, alebo už sme to videli a potrebovali sme niečo, čo sme na československej scéne ešte nevideli poriadne. No a Maťo vtedy zadral takú vetu, s ktorou ma otriaslo. Je to veta, ktorá nie je dôležitá len pre mňa, ale aj pre ľudí, ktorí niečo vytvárajú. Chýba mi, že už nerobím nejaký craft. Niečo, čo môžem vytvoriť a zároveň si s tým vyčistiť hlavu. Akože kúkam na ňo a hovorím si, že nehovorí sračky, akože aj mne to chýba. Niečo podobné, čo som na strednej robil na intraku s chalanmi. Pozrel som sa na tie staré fajly, čo som s chalanmi robil na intraku a začal som rozmýšľať ako opica. Malú reklamy a chcem niečo robiť. Peč, ideme robiť maskota. Dobre, teraz počúvaj, čo ti prvé do hlavy dojde, keď ti poviem slovo robot? Skôr som myslel niečo viacej cute, niečo, čo ľudia majú z nostalgie, alebo niečo, čo vedia si zapamätať. A potom mi to došlo. Stena E. Určite si ho pamätáte, robot, ktorý je klingy, správa sa strašne nevinno a pritom polol takú bedy a zároveň z najlepšej rozprávky môjho detstva. Ideme spraviť Wallyho. Jaký starý Wally, ty kokos? Wally. 2008. Takže v tejto sérii uvidíš proces dizajnu, bolesti, teraz mi povedz, že to nenahrávalo, a výroby steny. Na konci tejto sérii budeme publikovať všetky 3D modely a dáme naučné videá na RoboSkills Academy, aby si videl, ako sa to programuje a zároveň, aby si sa niečo nového o tom naučil. A predtým, než začneme, chcem vám predstaviť sponzor tohto videa. Drumroll, please. Maťo. Elektrika. Čo všetko budeme potrebovať? Začneme to úplne logicky. Každý človek má mozog, takže aj ten samostatný robot musí mať ten mozog. A sú rôzne motherboardy, ktoré sú vlastne mozgy pre týchto robotov. Tieto motherboardy sa líšia tým, čo dokážu. Snažil som sa nájsť tú najlacnejšiu verziu, aby som vedel znížiť cenu tohto celého robota. Ako náhle som sa vlastne dostal do toho diania, že lacné motherboardy, tak som vlastne došiel do sveta ESP32. Lenže tam je strašne veľa variant. Zároveň som chcel Wi-Fi, lebo chceme ovládať toho robota cez ďalkové ovládanie cez Wi-Fi. Potreboval som strašne veľa pinov, lebo keď si teraz rozoberieme, čo všetko ten robot má obsahovať na to, aby fungoval, tak pochopíte, že tie piny je niečo, čo furt potrebujem. Ten celý robot, ako si tak pozrieme, že ako pracuje, tak základne, čo je prvé, potrebuje šťavu, potrebuje motherboardu a potrebuje pohon. Vieme iba z tohoto, že potrebujeme baterky, potrebujeme motherboardu a potrebujeme motory. Keď sa pozrieme ďalej akože z tej artistickej stránky, tak som mu chcel dať namiesto očí displeje. Kvôli tomu, že keď pôjde akože v noci alebo že ho nebude vidieť, tak si môže zasvietiť. Ďalšie veci, ktoré tam chcem dať, sú senzory a kamery. Presnú kameru sme použili kamera OV2460 na to, aby vedel rozoznávať, aký objekt je pred ním, aby nenarazil do steny, alebo keď vidí pred sebou nejakú stoličku, aby ju vedel proste obísť. Senzory, na čo senzory? Ak pôjde okolo tej stoličky, tak potrebuje mať nejaké dáta k tomu, aby vedel, že ako ďaleko je od tej stoličky, že okolko sa má ešte potočiť, alebo keď náhodou pôjde človek pred ním alebo vedľa neho a bude až moc blízko, aby zastavil, aby sa nestalo, že by niekomu zavádzal pod nohami. Tieto základné 4 kategórie nám umožnia zostaviť tohto robota. V prvej kategórii je pohon. Ako som už hovoril, potrebujeme motory. Motory sú niečo, čo sa zdá, že sa nemusíme na to pozerať na tie specs, čo používajú, ale opak je pravdou. Máme rozdelenie motorov. Také najdôležitejšie, na ktoré sa musíme pozerať, tak sú podľa konštrukcie a riadenia. Máme tam komutátorové, bezkomutátorové, krokové a servomotory. Krokové motory sú niečo podobné ako servomotory, sú silnejšie a pri drahších modeloch sú viacej precízne. Presnejšie som išiel na krokový motor NEMA 17. Je to štvorpinový krokový motor, ktorý na fáze má 1,7 až 1,8 A. Niektoré motory vieš napojiť plusko a mínusko, začnú sa točiť, lenže krokový motor má 4 piny. Takže tým pádom potrebujeme plusko a mínusko, ale zároveň sú tam aj dátové piny. A tie dátové piny sú presne na drivere. Tieto drivere fungujú na tom, aby vedeli uchrániť motor, ale zároveň majú v sebe vybudované nejaké módy. Taktiež majú ochranné mechanizmy. Majú tam
ochranu proti skratu, vysokým prúdom a teplotám. Tým, že som sa snažil udržať cenu čo najnižšie, tak k tomuto driveru potrebujeme pridať ešte jeden kondenzátor. Tento kondenzátor dáva pozor na to, aby sa ten driver neodpálil. Senzory. Tieto senzory budú úplne jednoduché, lebo budeme používať iba jeden typ. Ultrazvukový senzor HC SR04. Tento senzor vie snímať vzdialenosť od 2 až 400 cm. No a už nám posledné zostávajú displeje. Je nám jasné, že oči vieme napríklad zavrieť iba jedným okom alebo druhým. Tým pádom tieto displeje, každá jedna z nich musí fungovať ako samostatná jednotka. Nechcem, aby sa tieto obrazy duplikovali. Preto potrebujem, aby tieto displeje boli kompatibilné s i2C. Ak nevieš, čo je i2C, ja som tiež nevedel predtým, než som začal, ale pomaly som sa to naučil, ale stále si to nepamätám naspamäť, tak to tu radšej prečítam. Inter-Integrated Circuit alebo I2C je dvojvodičové obojsmerné synchronné sériové periférne rozhranie. Už chápeš, prečo to neviem naspamäť. Primárne využívané v rámci stavaných systémov pre komunikáciu na krátke vzdialenosti medzi riadiacimi mikrokontrolermi a ostatnými integrovanými obvodmi. Toto bol, že normálne ratata. Túto poslednú kategóriu som nezapočítal k ostatným, lebo stačí jeden menší problém a môžete si odpáliť všetko, čo ste kúpili. Samostatné napájanie toho robota. Použili sme najviac základné baterky, Li-ion batéria 18650, Tempower 2600 mAh, 15 A. Použijeme 6 týchto batérií. Záleží na tom, ako ich zapojíme, ako ich otočíme. Otočenie je veľmi dôležité, plusko a minusko. Je veľmi dôležité, aby ste si nepomýlili plusko a minusko. Zapojenie je buď sériové alebo paralelné. Čo ja teraz spravím? Spravím kombináciu týchto dvoch vecí. Zoberiem 3 prvé baterky a zapojím ich sériovo. Rozdiel medzi týmito zapojeniami je ten, že pri sériovom sú baterky zapojené za sebou, majú rovnaký prúd, ale napätie sa rozdeľuje. A pri paralelnom zapojení prvky sú zapojené vedľa seba, ale teraz napätie zostáva rovnaké a prúd sa vtedy rozdeľuje. Takže ak mám 6 baterok a použijem 3, tak 3 zoberiem na sériové zapojenie. Potom ďalšie 3 zoberiem na sériové zapojenie a potom ich spolu spojím paralelne. Toto zapojenie mi umožní mať 12,6 V z malých 3,7 V batériok. A zároveň tie batérky sú 15 A, takže toto zapojenie mi tiež umožní mať 30 A. Povedzme, že sme spravili dobrú matiku, ale stále si neveríme v to, že sme to dobre zapojili, alebo že by sa tam niečo mohlo stať, tak preto si to ideme poistiť. Na poistenie použijeme BMS ochranný modul, presnejšie 3S25A. Tento ochranný modul, ako už bolo povedané, ochraňuje batérie, ale zároveň snaží sa vyrovnať, koľko prúdu ide dopredu do ďalších káblov. Dobre, ďalší step. Čo keď sa nám vybijú tie baterky, bože, ako ich nabijeme, však sme ich vlastne teraz popákovali k sebe, tak čo teraz? Kľud. Na to existuje USB-C nabíjací modul. Tým pádom budeme potrebovať USB-C nabíjací modul 3S. Tento modul nám umožní nabíjať toho robota ako telefón. Dobre, máme nabíjanie vybavené, máme, že koľko voltov nám ide, ale nám ide 12 voltov, ale ak sa dobre pozriem, tak vlastne to ESP32 príjma 5 voltov. Niektoré súčiastky ešte menej než 5 V. Na to existujú step-downy. Volá sa to DC-DC step-down menič. Jediná úloha tohto meniču je, že keď máš input 12, tak ti to zmení na 5 V. Dobre, a to už máme tu základnú elektriku. Dobre, tak si to zrekapitulujeme. Čo tým pádom tento robot dokáže? Má Wi-Fi ovládanie. Máme motory, ktoré idú dopredu aj dozadu, hej, lebo sú to krokové motory. Má tam kameru na to, aby vedelo, čo je pred ním a ako sa tomu vyhnúť. Nabíjanie cez USB-C. Milujem. Zároveň sme si poistili batérie proti výbuchu alebo proti nejakému zaťaženiu. No ale dobre, pýtame sa, bude stačiť 6 tých batérok, že či netrebalo trošku viacej? Ja som tiež nad tým rozmýšľal, až pokiaľ som si nespravil matematiku v tomto celom a zistil som, že my reálne s ním budeme môcť chodiť 2 hodiny v kuse a on bude úplne v pohode. Ak k tomuto dojde nejak moc confusing, že čo sa tu všetko deje, strašne veľa súčiastok, kam mám dať signál, kde to mám všetko poprepájať, nebojte sa toho. Ja spravím jednoduchý plán, jednoduchý nákres, kde budú ukázané, kde ide kam kábel, kde sa má zapojiť a koľko sa tam má dávať voltov alebo na čo sa to má nastaviť. Tento plán lomeno nákres bude až v ďalšom dieli, kedy mi dojdú súčiastky a všetko to pozapájame spolu. Aleluja. A teraz mi povedz, že to nenahrávalo.